Dobrý deň, priatelia. Vítam vás v 14. lekcii kurzu programovania v jazyku Python. V tejto lekcii si povieme, čo to je formát JSON, takzvaný JavaScript Object Notation. Je to formát na ukladanie a výmenu dát, ktorý je jednoduchý na čítanie pre ľudí a ľahko spracovateľný pre počítače. JSON je veľmi podobný ako Python slovník, takzvaný dictionary, o ktorom sme si v tomto kurze už hovorili a ktorý sme v tomto kurze preberali. JSON sa používa hlavne na komunikáciu medzi serverom a počítačom, ukladanie dát do súborov a ako náhrada za databázu pri menších projektoch. Čiže sa používa v API komunikácii, ukladanie dát a na jednoduchú výmenu dát medzi programovacími jazykmi. JSON funguje s Pythonom, so C#, s JavaScriptom, funguje s Javou, PHPčkom, proste je to veľmi univerzálny súbor. Takže poďme sa pozrieť na to, ako sa s JSOnom pracuje v Pythone. Otvoríme si Visual Studio Code. Vidíte, že tu mám už o JSOne niečo napísané, čiže súbor JSON, JavaScript, Object Notation. Je to formát na ukladanie a výmenu dát, ktorý je jednoduchý na čítanie pre ľudí, ľahko spracovateľný pre počítače, na komunikáciu medzi serverom a prehliadačom, na uloženie dát do súboru, ako náhrada za databázu pri menších projektoch, napríklad zoznam úloh. Začneme tým, že si vytvoríme premennú filename file.json. Takže predstavme si, že máme slovník používateľov. Čiže pravil som premennú user a vždy má user ID, teda jednotka ID je meno Jano, e-mail jano@gmail.com, dvojka ID, zase slovník, meno Nikolás a e-mail nikol@gmail.com. A teraz si predstavme, že vlastne ukladanie dát do súborov slúži na to, teda pokiaľ nepracujeme s databázami, čo budeme preberať, ale tak to bude ešte o moc neskôr. My pokiaľ tento slovník máme a chceme si do neho napríklad ukladať dáta zo vstupu, tak nám tento slovník vždy, keď sa vypne program, on sa vymaže. Neskôr v tejto lekcii si ukážeme, ako zo vstupu budeme ukladať do toho slovníku dáta, takže ten slovník sa vždy vymaže. Takže my tam nebudeme mať všetkých užívateľov, keď si ich tam budeme napriamo zadávať, lebo on vždycky, keď sa vypne, ten slovník bude prázdny. A preto my si to potrebujeme uložiť do súboru a potom z toho súboru to načítavať. Napríklad tieto dáta, aby keď sa ten užívateľ prihlási. Takže zatiaľ to pozrieme na tomto slovníku, ako by sme tento JSON uložili do súboru JSON a potom to z toho súboru zase vyťahli. Takže prvé, čo musíme spraviť, je, že si importneme vstavanú knižnicu JSON. Import JSON. Importneme si aj vstavanú knižnicu OS, ktorá nám pomáha vytvárať súbory, priečinky, spravovať ich. Nebudem sa venovať v tomto kurze tejto knižnici OS, ale neskôr vám ukážem, ako podľa nej skontrolovať, či priečinok nám už existuje a tak. Import OS, čiže ak chceme tento náš slovník užívateľ vložiť do súboru, aby sme potom z neho mohli zase tie dáta čítať, alebo napríklad ďalšie dáta do neho ukladať, tak to spravíme podobne, ako sme sa učili v predošlej lekcii pri narábaní s textovými súbormi. With open file name, čo je file.json, môžeme si to premenovať napríklad na users.json, čiže with open file name v, pretože tam ideme zapisovať, sf json.dump, to znamená, že nám prevedie tento slovník, náš dictionary, pretože títo naši užívateľia sú vlastne, ja to prepíšem na users, stále slovník Pythonový, dictionary, nie je to žiadny JSON. Ono sa to síce veľmi podobá, ale niektoré veci sú rozdielne medzi dictionary a JSONom. Čiže toto json.dump nám prevedie tento slovník, čiže users, na JSON file name, ktoré sme si dali sf, čiže f dáme users, indent rovná sa 4 znamená, že nám to takto spraví v tom súbore čitateľné, aby v tom bol prehľad, že to bude mať takéto odsadenia a ensure ascii sa rovná false nám zabezpečí, že mäkčenie, dĺžne a podobná diaktrika bude čitateľná v tom súbore pre bežného človeka. Tento program, keď spustím, tak všimnite, že tu nám vytvorí JSON súbor, do ktorého nám uloží týchto našich užívateľov, ktorých máme ako slovník, ale uloží nám to v JSON formáte. Spustíme. Nevypísalo nám nič, ale môžete si všimnúť, že tu dole máme users.json a keď to zapnem, vidíte, je to veľmi podobné ako ten slovník, ale všimnite si, že síce slovník som definoval prvé ID ako jednotku, ako integer, tak v JSONe musia byť kľúče v úvodzovkách. Čiže vidíte, máme tu jednotka, name je Jano, e-mail, jano@gmail.com, dvojku máme, name, Nikolás, e-mail, niko@gmail.com, čiže nám to uložilo do JSON súboru. A ja napríklad, keď aj odtiaľ toto už teraz vymažem, že users máme prázdny slovník, toto napríklad zakomentujem teraz, aby nám to neprepísalo v tom súbore na prázdny. Čiže ja tu mám prázdny a poďme si teda tieto dáta JSONové vytiahnuť z toho. Čiže si dáme with open file name, čiže users.json, ktorý máme už tuto vytvorený, R ako read, to už sme sa učili v predošlej lekcii, sf, čiže ako f, dáme si data sa rovná
json.load f. Čiže nahraj nám JSON f. A teraz si môžeme dať napríklad print data a vypíšeme tento program. Vidíte, že nám tu vypísal slovník. A napríklad, keď v tomto slovníku chceme Janov e-mail a vieme, že Jano má ID 1, tak si dáme, že print data, hranatá zátvorka 1, hranatá zátvorka e-mail. Čo nám vypíše teraz? Vypíše nám jano@gmail.com. Takto sa pracuje s JSON súbormi, že vám to vytvorí takýto krásny JSON súbor, ktorý sa podobá na Python slovník dictionary. Pekne si tam viete ukladať údaje. Teraz si cez user input spravíme napríklad také prihlasovanie, alebo povedzme to, že registráciu, no takú veľmi jednoduchú registráciu si spravíme, že napríklad teda užívateľ zadá svoje meno, užívateľské povedzme, alebo meno a zadá svoj e-mail. A na základe toho sa teda to uloží do toho JSON súboru a budú sa nám tam ukladať tí rôzni užívateľia, ktorí sa tam zadajú to svoje meno a ten svoj e-mail. Vložili sme si import JSON a vložili sme si import OS. Ja to spravím úplne od prvého užívateľa, čiže ja vymažem tento JSON súbor. File name bude users.json. Toto asi ani nepotrebujeme, tento slovník. Takže poďme na to. Importnem si JSON, importnem si OS. Čiže všimnite si, čo som tu dal. If os.path.exists file name. Čiže tento OS je knižnica, ktorá pracuje so súbormi a dokáže ovládať operačný systém vášho počítača. Čiže ja som dal, že if os path, čiže ak táto cesta, že tento súbor tu niekde existuje, file name, tak vtedy vlastne nám ho otvor, prečítaj a načítaj z neho tie dáta. To bude vlastne ten náš slovník. Else, inak dáta sa rovnajú prázdny slovník. Pretože ak to neexistuje, tak to znamená, že nemáme žiadnych užívateľov doteraz prihlásených alebo zaregistrovaných teda a tým pádom tie dáta sú prázdny slovník. Takže my sme vlastne teraz zabezpečili to, že pozri sa, či existuje súbor users.json, čiže if os.path.exist file name, čo je users.json, tak nám otvor tento file JSON na prečítanie a ulož nám json.load do premennej dáta. Inak, ak ten súbor neexistuje, lebo nám tu ešte ten súbor neexistuje, tak tie dáta sú prázdny slovník. Prečo som toto spravil? Lebo týmto chcem zabezpečiť, aby každý užívateľ mal špecifické IDčko. Čiže teraz si dáme premennú, že new ID sa rovná len data plus 1. Ak tento súbor existuje a my tu budeme mať troch užívateľov, tak len dáta bude, viete čo to je len? Že nám spočíta položky v slovníku. Takže ak budeme mať troch, tak bude 3, čiže nové ID musí byť 4, keď chceme ďalšieho pridať. Takže 3 plus 1. Ak ten súbor nemáme, tak vlastne data je prázdny slovník a dĺžka toho je 0. Takže keď budeme chcieť nového užívateľa dať, bude prvý a tým pádom 0 plus 1 je 1, takže budeme mať IDčko 1. Tým si zabezpečíme, že nám bude automaticky to IDčko vytvárať. No a poďme teda teraz vytvárať tých užívateľov. Takže spravíme si dve premenné, jedno bude meno a druhé bude e-mail, čiže my budeme mať veľmi jednoduchú registráciu, stačí, keď tam dá ten človek meno a e-mail. Nebudem tam dávať heslo, pretože to je zbytočné, nechce sa mi tu písať nejaké hesla. Heslá sa aj tak generujú, hashujú sa a heslá si určite povieme, keď budeme v ďalších zložitejších kurzoch preberať napríklad Flask knižnicu, ktoré sa robia webové stránky a tam si budeme ukázať prihlasovanie, ako si hesla zahešujeme, čo už v dnešnej dobe je proste must, že aby si tie hesla nejak zakódoval, že ich nevidíš ani ty vlastne, čo tú stránku vytváraš a tak, ale to teraz absolútne nejdem riešiť, takže preto som tu ani do toho užívateľa nedal heslo. Nám momentálne stačí si ukázať, ako fungujú files JSON, takže som tam dal meno a e-mail a povedzme si, že každý sa tam bude prihlasovať na základe mena a e-mailu, pretože je to len taká ukážková lekcia. Takže som tu dal meno a e-mail, áno, a samozrejme budeme chceť napríklad tam dať, kedy sa tu zaregistroval ten človek a to sme si ukázali v predošlej lekcii, čiže si importneme knižnicu datetime, čiže from datetime import date, už sme si ukazovali, čiže dáme si date now, čiže dáme si date now a dáme si datetime.now strf time a teda naformátujeme si náš čas, ktorým sa tam prihlási ten človek, tak ako sme si to naformátovali v predošlej lekcii. Čiže keď spustíme program, tak sa nás opýta na meno, my zadáme meno, opýta sa nás na e-mail, my zadáme e-mail, date now si tam zadáme automaticky, áno, ten máme vygenerovaný. No a teraz si dáme, if name sa nerovná prázdny string, musí to meno vyplniť ten užívateľ a dal som ešte, že end zavináč in email. Čiže nemôže tam napísať nejakú úplnú
Na vinu jasné, že e-maily sa robia už cez overovanie a tak, aby to bol pravý mail. Zatiaľ tu dám úplne také jednoduché veci, aby ste videli, že takto nejak celku funguje overovanie, ale toto je fakt, že najjednoduchšie overovanie, aké existuje na svete. Takže sme si tu napríklad overili, že zavináč je v maili a že teda to meno není prázdny string, takže to nebude nikto, musí tam zadať nejaké meno. Čiže if name není prázdny string a znak zavináču je v maili. Takže všimnite, čo som tu zapísal. Data, ktoré momentálne máme prázdny slovník, ale hoci aj by to nebol prázdny slovník, že by to už existovalo, tak data new ID, čiže data, teraz to bude jednotka toto, čiže to ID bude 1, kľúč name bude hodnota meno, ktorú vloží užívateľ, kľúč email bude email, ktorý vloží užívateľ, kľúč date bude hodnota date now, ktorý sme si vygenerovali, že kedy sa to stane, toto uloženie. A ďalej som dal, že with open file name, čiže users.json, ktorý nám momentálne neexistuje, ale ho vytvorí. V, čiže write, nám zapíš SWF, čiže SVF, json.dump, čiže premeň nám tieto data, tento slovník na JSON, zapíš ho do tohto súboru filename, to je to VF, indent 4, čiže aj s odsadením, aby to bolo čitateľné a ensure ASCII je false, čiže aby tieto mäkčenia a dĺžne tam neboli zakódované, ale aby to bolo normálne čitateľné pre človeka. Ak by sme toto tu nedali, by to fungovalo, ale mäkčenia a dĺžne by pravdepodobne boli zakódované niečo ako tuto v tomto formátovom stringu, že by tam bolo percento a nejaký znak. A toto teraz keď spustím, tak sa nás opýta na meno, dáme Jano, e-mail jano@gmail.com a vidíte, že program nám to zobral a keď si tuto otvoríme na beku, vznikol nám users.json, vidíte tuto dole, a keď na to kliknem, tak tu máme prvého užívateľa s prvým ID, meno má Jano, e-mail má jano@gmail.com a dátum má 25.25 2030 44 sekúnd. Ak teraz pustíme program znova, tak nám vypýta zase meno. Dáme meno Nikolas, e-mail, dáme niko@gmail.com a zase nám to zobralo a všimnite si, už tu máme ID 2, máme tu meno Nikolas, e-mail niko@gmail.com, date, dátum, kedy to bolo vytvorené, áno, kedy sa užívateľ zaregistroval. Čiže máme ho v databáze, hej. Ak by sme to čerpali len z toho slovníku Pythonovho, tak by sa nám toto tu nedialo, lebo ten slovník by sa vždy vymazal a vždy by tam bol prázdny, čiže hoci kto by sa tam uložil, už by bol tam len jeden vždy ten užívateľ. Takto nám tam tí užívateľia pridávajú sa. Prečo sa to deje? Poďme si to pekne postupne vysvetliť. Čiže tu sme si importovali knižnice. Áno, to si vždy importujeme na začiatku, ktoré potrebujeme k tomuto. Čiže import JSON, čo nám narába s tým JSOnom, import OS, ktorý nám tuto kontroluje, že či nám existuje ten súbor a from datetime import datetime sme dali, áno. A teraz file name sme si dali users.json, čiže toto už tu máme vytvorené, toto file name sa tak volá, to sme si dali do premenej, nech nemusíme stále písať úvodzovky users.json, tak sme si to spravili z premenu a vždy napíšeme len file name. A tu sme dali, že if os, čo je knižnica os, .path.exist, čiže toto sú funkcie v tej knižnici. Ak cesta existuje file name, čiže ak tento súbor existuje, ak by sme ho mali niekde úplne inde k počítači, museli by sme zadať jeho cestu, tak nám tento súbor otvor with open file name R na čítanie a ulož nám ho do premennej dáta. Ak neexistuje, tak dáta sú prázdny slovník. To sme si spravili toto preto, aby sme vedeli generovať tie IDčka. Pretože tu sme si dali, že new ID sa rovná len dáta, čiže počet položiek v dátach a plus 1. Čiže teraz, keď nám to už existuje, máme tu dvoch ľudí a keď budeme chcieť pridať ďalšieho, tak to new ID bude, že pozrie sa do toho dáta, vidí, že sú tu dvaja, čiže len je jedna, lebo toto sú reálne tu dve položky, len každá položka je zase ďalší slovník, áno. Čiže pozrie sa do tohto dáta, čiže je tu jeden človek, druhý človek. Priráta k tomu jednotku, k tým položkám, čiže to bude 3. A tým pádom vygeneruje nové ID ako 3. A potom sme dali name, input, zadaj meno, čiže to dá užívateľ dá meno, e-mail, input, zadaj e-mail, užívateľ zadá e-mail a vygenerovali sme dátum, ktorý vlastne sa uloží, že kedy ten užívateľ sa zaregistroval. A keď dáme, že if name není prázdny string a zavináč je v e-maili, tak vtedy nám toto dáta, ktoré momentálne už není prázdne, ale je to toto, čiže new ID je momentálne 3, lebo zrátal 1, 2 a pridal jednotku, čiže new ID je 3 a vtedy bude data 3 sa rovná name, meno, ktoré zadal užívateľ, e-mail, e-mail, ktorý zadal užívateľ a date, date now, ktorý sme si vygenerovali now. A keď toto nám uloží do tých dát, to je stále len premenná, ktorú nám len
len uložil do tých dát, tak sme povedali, že toto všetko nám zapíš do tohto súboru, čiže json.dump data vf odsadenie 4 ASC2 zabezpeč, aby teda diaktrika slovenská bola čitateľná. Teraz si pozrime, že napríklad zadám meno, Ferko, dám enter a dám tu nejaký mail, kde nebude zavináč. Čiže Ferry3 tu dám len tak. A čo sa stane? Vidíte, že ten Ferko sa nám tu neuložil. A takisto by to bolo, keby meno odklepnem, e-mail dám napríklad ferry@gmail.com. Čo sa stalo? Nič. Pretože tu sme zabezpečili, že meno nemôže byť prázdny string a v e-maili musí byť zavináč. Čiže keď chceme Ferka zase pridať, tak dáme Ferry a e-mail dáme ferry@gmail.com, odklepneme a vidíte, že už tuto Ferryho máme. Čiže takto nejak fungujú JSON dáta, takže predstavme si, že teraz toto si zakomentujeme, ale napríklad teraz už sme nie na stránke registrácia, ale sme na stránke prihlásenie. Tým pádom my nebudeme pridávať nových užívateľov, ale budeme iba overovať, či to meno, ktoré užívateľ zadá a ten e-mail, ktorý zadá, sa zhodujú. A na základe toho ho pustíme ďalej, alebo ho nepustíme. Čiže ako by sme to spravili? Toto nám tu zostáva, že nám načíta tento filename do dáta a toto sú naše dáta, áno? A my si teraz spravíme, že dáme si premennú found sa rovná false a dám 4k value in data.items, čiže pre kľúč, toto je vlastne kľúč, je tento 1 a hodnota je tento slovník. Kľúč je 2 a hodnota je tento slovník. Meno, email, date. Takže pre kľúč a hodnotu v data.items i v value name, čiže ak hodnota, tento slovník name sa rovná meno, ktoré zadal užívateľ a value email sa rovná email, ktorý zadal užívateľ, vypíš bol si prihlásený a dáme, že found rovná sa true, čiže užívateľ sa našiel, áno. A zároveň dáme break, že už viac neiteruj tom, keď si ho našiel. A tu dáme, že if not found, tak vypíš zadal si zlý e-mail alebo heslo, teda, meno. No a teraz by nám to už malo fungovať normálne. Zadaj meno, dáme Jano, e-mail, jano@gmail.com a vidíte, vypísalo nám bol si prihlásený. Ak dáme meno Peter a peťo@gmail.com, tak vidíte, že takého človeka tu absolútne žiadneho nemáme. A dáme enter, zadal si zlý e-mail alebo heslo. Čiže takto sme si to krásne overili. Tento vstup, tým, že sme si tu načítali tento JSON súbor, v ktorom máme našich užívateľov, ktorý máme tuto uložený, máme v ňom našich užívateľov a dali sme si, že found je false, pretože zatiaľ nikoho sme nenašli. A potom sme dali, že 4k value in data.items, čiže v týchto dátach, ktoré sme tu načítali, lebo data json.loadf, k value je kľúč je IDčko, to je jednotka, a value hodnota je slovník, v ktorom máme meno, e-mail, dátum a môžeme tu mať rôzne veci, adresu, proste barčo o tom užívateľovi. Čiže 4k value in data.items, ak hodnota meno sa rovná meno, ktoré zadal užívateľ a hodnota e-mail sa rovná e-mail, ktorý zadal užívateľ, čiže sa nám zhoduje meno e-mail s týmto menom a e-mailom, niektorým z týchto troch, alebo z tých 100, ktorí tu budú, tak vtedy vypíš, bol si prihlásený, zároveň sprav found true a zastav program. A teda ak toto sa tu vôbec nenájde, tak found sa nestane true nikdy. A tým pádom if not found, lebo keď found je false, tak tým pádom found neexistuje. Vypíš, zadal si zlý e-mail alebo meno. Takže dáme ešte raz, dáme tu Ferry, dáme Ferryho adresu, bol si prihlásený, pretože meno aj e-mail sa zhodujú. Zadáme ešte raz, dáme Niklas, napríklad, že sme sa pomýlili a dáme niko@gmail.com, to dáme správne, ale vidíte, hneď nás upozorňuje, zadal si zlý e-mail alebo heslo, pretože sme dali Niklas namiesto Nikolás, pretože sme sa pomýlili a program nám to hneď zamietol, pretože sme zadali nesprávne meno, ktoré sa nezhoduje s tým, ktoré máme v týchto užívateľoch v tomto JSON súbore. Takže takto nejak funguje formát JSON, že vidíte, že sa používa na ukladanie dát a napríklad sa používa na také jednoduché databázy, ako sme si teraz spravili takú úplne jednoduchú databázu, ktorú máme uloženú v súbore JSON a majú napríklad SQLite databázu alebo PostgreSQL databázu, čo sú veľmi zložité, komplikované databázy, ale veľmi mocné, samozrejme, a určite sa časom dostaneme aj k ním. Takže dúfam, že ste sa zase naučili niečo nové a teším sa na ďalšiu lekciu.